Dneska je sobota, 13. január, začiatok lyžiarskej sezóny 2024 v Skilande na Starej Myjave. Pôvodný plán bol začať v decembri po Vianociach, tak ako každý rok. Bohužiaľ nevyšlo to podľa našich plánov, nakoľko prišlo náhle oteplenie. Posledný týždeň sme non-stop dennoc zasnežovali a snažili sme sa pripraviť aspoň tú detskú zjazdovku a tú pravú zjazdovku na to, aby sme mohli otvoriť. Prostredná zjazdovka síce pripravená není, ale máme spravenú stopu, aby mohli fungovať obidva vleky. No a teda snažili sme sa hlavne dbať na to, aby tá pravá zjazdovka vydržala čo najdlhšiu dobu. Na celej zjazdovke zhruba niečo okolo 30 až 50 cm snehu, s tým, že teda pokiaľ bude na to možnosť, tak ešte budeme v priebehu nasledovných dní, týždňov zasnežovať. Počasie je vlastne jediné kritérium, ktoré o tom rozhoduje. Pokiaľ príde dážď, pokiaľ príde oteplenie, tak to neudržíme. Pokiaľ budú ešte mrazy, pokúsime sa čo najviac toho nasnežiť. Dúfame, že ešte sa to rozbehne. Určite chystáme nejaké akcie, ale tie budeme samozrejme zverejňovať postupne. Farmár Martin nás rád príde podporiť. Dúfajme, že každý víkend pozývam najmä domácich lyžiarov. Prídete si spestriť víkendy, dni športovými aktivitami. Keď už to tu máme, tak treba to využiť.